Vítajte, ja som v Španielsku. Najlepší deň je teraz. Trošku som ochorel, ale kúknite sa na to. Aha, takáto pláž, kde tu sme teraz. Potom pôjdeme na Koh Samui za niekoľko dní. Potom budem mať narodeniny a tak. Mám 6 rokov a kúknite sa. Wow, toto je brutál. Všetci sa kúpu a my nemôžeme s mojim bratrancom. Je strašne dobre toto 3D bro. Toto najlepší deň. Sa poprechádzať. Tak toto vyzerá. Tak. Tam je neviem čo. Takto. Tu vyzerá. Takéto. Toto je fakt, že dobré. My sme videli aj mrakodrapy. To bolo strašne pekné. Také veľké, obrovské. A najlepšie mrakodrapy, také vysoké až. Ešte väčšie, ja mám iba 6 rokov, takže to viete. Ideme dole teraz. Tu je parkovisko, takéto auta, to nie sú naše. My sme prišli pešo s autom, odtiaľto sme išli pešo a tak. Tak toto tu vyzerá. Takéto. Vidíš takto. Dole. Tam je potom talianská reštaurácia. Tam predávajú pizzu. Tu sú koše. Tu niekto odchádza. Tu sú na bicykle parkovisko. Tu je takáto palma pekná. A toto sú také malé lavičky, asi pre jedného. A tu je obrovská lavička, obrovská. Tak toto tu vyzerá. Takto, pôjdeš takto a tak. Počkajte na chvíľku. Môžem ísť tam hore pozrieť? Áno. Dobre, takže takto, tu pôjdeš hore, takhle. Tak toto tu vyzerá. Môžem ísť aj donútra? Takto. Toto je zážitok. Toto je tu posledné 2 dní. Takže toto si musím užiť. Takáto lampa. My máme taký dom a trošku ďalej bývame. My sme pri pláži. My máme, keď pôjdeš pešo, tak to je ďaleko. Akože tak. Čo? Áno. Čaute. Čau, kamu, čau. Som odfotil fotku. Aha, dobre. A takto to nám tu vyzerá. Takto. Čaute. Je tam najlepší zážitok. Čaute.